dalších přenosech. Michal Šíma pro vás bude komentovat ten dnešní druhý závod na 20 km. A jako první startuje stříbrný medailista ze Stersundu před, dá se říci, už skoro 3 let, Vladimír Iljev. Tehdy to byl závod se zajímavými výsledky. Vyhrál Pfeiffer právě před tímhle Bulharem. Třetí doběhl Tarje B a z Čechů byl tehdy nejlepší v cíli Tomáš Krupčík na 22. místě. Hned za Iljevem pojede Johannes Tignesbe. Na tomhle závodě de facto úřadující olympijský vítěz, protože on vyhrál dlouhý závod v Pyeongchangu při olympijských hrách v roce 2018. Bude tedy v Pekingu obhajovat zlatou olympijskou medaili. Zároveň v této sezóně obhajuje velký křišťálový globus. Disciplínu a malý globus za dlouhý závod vyhrál naposledy v roce 2019. Jakub Štvrtecký se startovním číslem 3. V kariéře nejlépe 16. v předloňské sezóně ve sprintu v Anterselvě. Právě krátké závody jsou zatím nejlépe hodnoceny v jeho případě. Kenten Fion Majet, dobře si ho pamatujeme z Nového Města na Moravě, kde při světovém poháru v loni získal první místo ve sprintu ve stíhačce. Měl výbornou fazonu na Vysočině. Uvidíme, jak na tom bude letos. Je považovaný za jednoho z hlavních vyzývatelů norů a aby také ne. Těch zemí, které produkují dlouhodobě dobré biatlonisty schopné měřit se s tou severskou velmocí, zase tolik není. Německo opustil alespoň biatlonově závodnicky v minulé sezóně Art Pfeiffer, takže bez Pfeiffera, který je stříbrným medailistou posledního velkého závodu na 20 km z mistrovství světa, se budou muset Němci obejít a tak německou zástavou budou držet Roman Rees nebo Benedikt Doll a někteří další němečtí závodníci. Tady je to velké očekávání ve švédském táboře diváků. Rádi by viděli lepší výsledky než v případě dopoledního zápolení žen. Dodá je Martin Ponciluoma. 10. v celkovém pořadí světového poháru v loni a rozhodně loňské příjemné překvapení, to je otázka. V loni dokázal vyhrát sprint a nebyl to sprint ledajaký, bylo to mistrovství světa. Nicméně jeho výsledky, ty nejlepší, právě přicházejí na kratších tratích a ne na téhle dlouhé. Klemen Bauer, známé jméno, slovinský reprezentant, kterému už je 35 let, tradičně horší střelec, kterému by tyhle závody neměly úplně sedět, ale na druhou stranu, když se podíváte na jeho životní výsledky, přišly právě v těch dlouhých závodech, což je trošku paradoxní, no ale je to právě, když se zrovna Klemen Bauer dokáže trefit, tak pak v těch momentech dokázal využít i své dobré běžecké formy a té schopnosti porážet soupeře na trati, což na těch 20 kilometrech bylo o to více znát. Filip Navrat na trati a za ním už se koncentruje, možná i trochu modlí, Paul Schommer, první z Američanů, který se vydá do souboje o body. Bodovat bude prvních 40 závodníků v cíli. Paul Schommer už to dokázal dvakrát v kariéře se vejít mezi tu 40. Poprvé už před 5 lety a to bylo právě v dlouhém závodě v Anterselvě. Tehdy dojel svůj nejlepší závod v životě, když obsadil 33. místo. Benedikt Doll, mistr světa z roku 2017 ze sprintu. Stálice německého týmu, byť nedosahuje až takových výsledků jako kdysi slavná skupina kolem Svena Fischera a Ricka Grosse nebo Franka Luka. Co předvedou Rusové, je vždycky velká otázka. Každopádně dobré, že tady máme jména, která jsou už prověřená.
jako třeba Evgenij Garaničev s číslem 13. 33letý závodník. Za Garaničevem startuje Litevec Karol Dombrovský. A za Dombrovským už se ve startovní bráně, doufejme, připravuje 30letý Michal Krčmář. Český reprezentant, od kterého čekáme, že potáhne ty české mužské výsledky v téhle sezóně. Odstoupením nebo ukončením kariéry Ondřeje Moravce se stal celkem logicky vlastně nejzkušenějším závodníkem české výpravy. A i když to třeba nebylo znát v loni, nějak se o tom extra nemluvilo, tak jeho loňské výsledky vůbec nebyly špatné. Dlouhodobě a konzistentně si myslím, že něco málo přidal ve své výkonnosti, takže mám docela, nechci říct přehnaná očekávání, ale těším se na Krčmářovi výsledky v závodech. Těším se na to, že by Moravce mohl občas alespoň vzdáleně napodobit. Tarjebe se připravuje na start, ten půjde s číslem 28. Za Michalem Krčmářem startuje Lukas Hofer. Druhdy italský talent a aktuálně už taky 32letý zkušený harcovník. Za Hofrem Sebastian Samuelsson. Tomu docela dobře výkonnostně vyšel ten individuální závod na začátku minulé sezony. Sice udělal chyby na první dvou střelbách, ale nakonec doběhl na výborném šestém místě. Celkově bojoval celou dobu s Johannesem Dahlem a Sturlou Holmem Legradem o ten modrý dres nejlepšího závodníka do 25 let. Nakonec tedy Legrade v tom souboji odskočil. Ale od Samuelssona se letos čekají hodně dobré výsledky. Měl by vstupovat do těch nejlepších momentů svojí kariéry. Tady máme Kentena Fiona Majeta, kterému se docela dobře dařilo předsezónní přípravě. V těch závodech v Šušnu Norsku se prezentoval velice dobrou formou. Otázkou je, kdo tu formu letos nejlépe načasuje na olympijské hry, protože to jsou ty závody, ve kterých se bude rozhodovat. Vzpomeňme na ten rok 2018, kde se právě Krčmářovi povedl sprint na olympijských hrách, i když to bylo i s trochou, ani neřekněme štěstí, jako takovou konstelací těch zajímavých podmínek a výkonů ostatních, ale právě Krčmář byl připravený a dokázal získat stříbrnou medaili. Takže kdyby se něco podobného opakovalo, nikdo by se nezlobil. A vždycky je to taková ta váhavost, jestli by člověk přijal raději konzistentní dobré výkony celou sezonu, ale bez výrazného olympijského úspěchu, anebo tu medaili na olympiádě, i když by kolem byly třeba šetší výsledky. Ale to už je na apetitu každého biatlonového fanouška. Dvě trestné minuty pro Iljeva nejsou dobrým výsledkem. Můžeme zároveň říct, že ztratil na Johannese Bea 23,5 sekundy během prvního kola, což je dost výrazný rozdíl a tady to máte v tom zeleném. Trestná minuta také pro Johannese Tignese Bea. Iljev tedy zaznamenal dvě, Johannes jednu, bude tedy před Iljevem s velkým náskokem první, ale nebude asi první celkově po té první střelbě. Jakub Čtvrtecký nebýval dobrým střelcem v tom srovnání světové elity. Hlavně ve stoje mýval problémy, což může být osudné v dnešním závodě.
Držme mu palce, ať mu tedy vyjde ta první položka v leže, která bude taková zajišťovací. A může ho poslat dál s dobrým sebevědomím. První dva výstřely do terče, třetí výstřel a čtvrtý také do terče. A je to nula. Jakub Štrtecký zahajuje bez chyby. Rozhodně dobrá dílčí zpráva. Měl by být tedy na mezičase po první střelbě samozřejmě první. Tady je jeden z velkých bojovníků minulého roku, Emilien Jacquelin. Kolik závodů dokázal zpestřit tou svojí povahou a výbornou formou, kterou v pravý čas dokázal přetavit v dobrý výsledek. Na něj se hodně diváků těší, i když nepatří mezi závodníky z jejich země. 26-letý borec z Villard de Lans, který v minulém úvodu sezony skončil dvakrát osmý, dokázal ale přispět několika vynikajícím výsledkům štafet. Nastupní vítězů se zase tak často neobjevoval, ale musíme tedy zejména připomenout jeho dobrý výsledek na mistrovství světa, kde vyhrál stíhací závod. První minela, protože nebyla trefená ta středová část terče. A ani na ten pátý pokus se terč nesklopil. V světovém poháři v Oberhofe, kde skončil na 27. místě. Jsem rád, že se mi podarilo dostat na aspoň takovou úroveň, jaký jsem teraz. A možná i vďaka tomu, že vlani byla takový dva sezóna, že byla taká jiná. Šimu při slabšom behu podržala v minulé sezóně streľba. V stoji sa jeho úspěšnost pohybuje na úrovni 83%, v ľahu na čísle 84. Doufám, že bude to tak, že budeme mať tu streľbu stabilnou, vyrovnanou a bude to aspoň tak, jako minulou sezónu, případně ještě to trošku vylepším. Že by som konečně sa mi podarilo už aj tie 4-0 streliť v takom vytrvalaku. Mišo jednoduše vyzrál, má za sebou hodně zkušeností a prostě začíná je zúročovat. Zkušenosti už má i Matěj Baloga. Velkým povzbudením před novou sezónou je pro něho určitě stříbro z majstrovstiev světa v letnom biatlone. Maťo za ten rok udělal velký posun dopředu. V loni si tak nějak byl na tom chvostu toho reprezentačního týmu. Letos v přípravě prokázal, že prostě už je konkurenceschopný. Tak uvidíme, ale já mám s Maťom celkem dobrý pocit. V Estersunde chýba Tomáš Hasila. Dvojicu Šima Baloga doplní debutant v pretekoch světového pohára Tomáš Sklenárik. Nikdo od něj nic neočekává, já myslím, že z tohoto pohledu prostě na sebe nemusí vidět žádný tlak. Potvrdil Fider, že prostě tu střeleckou formu má, je to převážně střelecký závod a myslím si, že nesmí přepálit nějaký ten začátek, je ten závod přece jen o něco delší než je zvyklý, ale myslím si, že když si zvolí optimální tempo, pohlídá si střelbu, tak si myslím, že může dosáhnout výsledek, který by ho uspokojil. Aj v tejto sezóne má Slovensko trojčlenné zastúpenie vo individuálnych pretekoch na svetovom pohári. Dnes je to trio Michal Šíma, ktorý sa dostane na trať presne o minútu s číslom 33. Matej Baloga bude mať 69 a štartovať bude o 19 minút a ako posledný z našich, ako sme počuli, debutant Tomáš Sklenárik s číslom 102 o 15. hodine a 49. minúte. Benedikt Doll z Nemecka na strelnici, pričom jeho krajan Roman Rees je zatiaľ lídrom po prvej streľbe, podobne ako Čech Štvrtecký a Kanaďan Gou mali čistú streľbu, Johannes Tingnesbø s jednou trestnou minútou momentálne štvrtý a Benedikt Doll by mohol atakovať svojho krajana Romana Reesa. Piatý terč ale nesklopil, to znamená trestná minúta pre zverencov nemeckého trénera Marka Kirchnera alebo pre tohto zverenca Benedikta Dola. No a tu už máme na štarte prvého zo Slovákov Michal Šíma. Otvára zo slovenského pohľadu novú sezónu 2021-2022. Tú minulú mal najlepšiu zo všetkých, dostal sa k bodom vo svetovom pohári, stal sa našim lídrom, zrýchlil
Zlepšil streľbu, majú momentálne na úrovni 84% a dnes bude na trati čeliť ataku od začiatku od Sturlu Holma Legrajda, ktorý štartuje s 30-sekundovým mankom za ním s číslom 34, absolútna kométa minulej sezóny. Muž, ktorý v tejto chvíli zažíva svoj biatlonový debut s fanúšikmi. Áno, je to neuveriteľné, ale ešte nikdy vo svetovom pohári neštartoval pred zrakmi fanúšikov priamo v areáli. Debutoval v marci minulého roka v Novom meste na Morave a to boli práve prvé preteky, keď absentovali diváci na tribúnach po Vysočina aréne. A teraz tu v Östersunde sú späť po 21 mesiacoch. Takže Legrajd dnes ako veľký vyzývateľ Johannesa Tignesa Böho ako obhajca malého kryštálového globusu z tejto sezóny. Pohľad na Michala Krčmáža, českého reprezentanta, ktorý začal čistou streľbou, a už keď sme pri Čechoch, tak poďme sa pozrieť na to, ako Markéta Davidová hodnotila dnešné víťazstvo v ženských vytrvalostných pretekoch, v ktorých zastrieľala čisto. Som veľmi šťastná, lebo to nie je moja najobľúbenejšia disciplína, najmä keď v nej bezpodmienečne potrebujete výbornú streľbu. Predovšetkým pri streľbách v stoji som sa necítila najistejšie, ale všetky terčiky som trafila a som naozaj šťastná, že som odštartovala takto perfektne. Som síce majsterka sveta vo vytrvalostných pretekoch, ale podľa mňa som vtedy v Pokľuke mala veľa šťastia. Teraz v Östersunde som na trati trochu bojovala sama so sebou, ale v záver som už nič iné nevnímala, len to, aby som sa dostala do cieľa. Bolo to tretie víťazstvo v kariére pre Markétu Davidovú, z toho druhé vo svetovom pohári. Tu je pohľad na to, ako to vyzerá medzi mužmi. Po prvej streľbe vedie Roman Rez pred Michalom Krčmářom a Jakubom Štvrteckým, Česi teda na pozíciách 2 a 3. My budeme čakať na to, kým príde na strelnicu prvý zo Slovákov Michal Šíma, ale ešte sa vráťme k ženským pretekom, pretože máme pripravené aj reakcie našich reprezentantiek. Ako jediná bodovala do svetového pohára Paulina Fialková, ktorá obsadila 39. miesto. Tak ono to už historicky tak býva, že tie prvé preteky sezóny sú väčšinou také nervózne a že sa zle strieľa, čo aj dnešok je toho dôkazom. No a s tromi chybami samozrejme, že nemôžem byť spokojná, ale dneska to bola ešte z tých pomaly lepších strelieb, takže čo k tomu dodať. Dneska som išla veľmi ťažko, čakala som, že to nebude ideálne, ani že to nebude úplne OK. Ale úplne až takto ťažko som nečakala, že sa mi pôjde. No už mi ostáva len veriť, že som sa predýchla, že to už do ďalších pretekov pôjde lepšie a lepšie. Podmienky také typické, ostersundské, sneh studený, rozsolený, čiže taký hlbší, ale akože v poriadku všetko. Ja som od behu dneska veľa nečakala, ani som si nejak nepredstavovala nejaké umiestnenie, ktoré by som chcela dosiahnuť, ale myslím, že ten beh určite ma zabrzdila tá choroba, ktorú som mala, pretože v podstate týždeň som vôbec netrénovala a je to teda vidieť. No a streľba, so streľbou som celkom spokojná a mohlo byť aj lepšie samozrejme u mňa, ale myslím, že to dopadlo celkom fajn. Počuli sme teda 39. Paulinu Fialkovú a 88. Henrietu Horvátovú. Tretia z našich, Ivona Fialková, obsadila 89. miesto. Poďme ale na mužské preteky, pretože naživo na strelnici máme druhýkrát Johannesa Tignesa Böho, pričom má už na konte jednu trestnú minútu z úvodnej lešky. Johannes Tignes B zastrieľal čisto a preto má šancu posunúť sa troška vyššie. Po prvej streľbe mu patrila 7. pozícia. Na Romana Reisa z Nemecka strácal 50 sekúnd. Teraz je ako prvý na medzičase po druhej streľbe, pretože štartoval s číslom 2. No a tu je jeho veľký súper. Ale zatiaľ na diaľku Emilien Jacquelin, ktorý len strelecky otvára svoje vytrvalostné preteky. Vidíme aj Jakuba Štvrteckého, ktorý mal čistú prvú streľbu, podobne ako jeho krajan Michal Krčmář.
Jedna trestná minúta pre Emiliena Jacquelina z Francúzska, ktorý má výnimočný talent, strieľa expresne rýchlo a presne. Potom to dokáže podporiť behom, ale keď mu to nejde, tak je na odpis. Jakub Štvrtecký s prvou trestnou minútou. Pomýlil sa na 9. terčíku v dnešných vytrvalostných pretekoch. Len trikrát sú na programe v tejto sezóne, teda dvakrát sú na programe v tejto sezóne. Už sme spomínali, že obhajcom malého kryštálového globusu je Sturla Holm Lagerreit, ktorého budeme čakať o chvíľku na strelbe. Podobne ako aj Michala Šímu. Tu máme Christiana Goua z Kanady, ktorý prichádza druhýkrát na strelnicu. Inak počasie v Östersunde rovnaké ako medzi ženami, keď tu bolo minus 9 stupňov Celzia a na strelnici jemnučký vietor 4 km za hodinu. Christian Gou má šancu dostať sa pred Johannesa Tignesa Bøho v prípade čistej streľby. A bude to tak, muž, ktorý v minulej sezóne Svetového pohára obsadil celkovo 35. miesto vo vytrvalostných pretekoch. 42. Číslo 7 pre Romana Reysa v hornej časti obrazovky. Prvá streľba bola u neho čistá. A strieľa už aj Tarjei Bø. Roman Reys, teda 10 sklopených terčíkov, čo predvedie Tarjei Bø. To je jeho prvá strelecká položka. Norky dokonale sklamali v ženskej časti. Dnes krátko popoludní najlepšou Norkou bola Kalkenbergová na 7. mieste. Druhou najlepšou Marte Olsbuová Rojselandová, ktorá uzatvorila top 10. Tyri Leghofová skončila až 30. s 5 trestnými minútami. Takže po prvej streľbe nový líder, má meno Tarjei Bø. Na druhú pozíciu odsunul o 8,5 sekundy Romana Reysa. Roman Reys je ale lídrom po dvoch streľbách. Má 30-sekundový náskok pred Kanaďanom Gouom a 44-sekundový pred Johannesom Tignesom Bøom. Dnes sklamali aj švédske ženy na čele s Hanou Öbergovou a Elvírou Öbergovou. Elvíra mala najrychlejší bežecký čas, deklasovala ním konkurenciu, ale 5 trestných minút ju odsunulo až na 18. pozíciu. Filip Navrat z Nemecka. Je už druhýkrát na strelnici a podobne ako v ľahu si pripisuje takisto trestnú minútu, ale už celkovo tretiu. A hneď na začiatku Filip Navrat pokazil celé vytrvalostné preteky. 4 trestné minúty tomu na nič výnimočné dnes stačiť nebude. Eduard Latipov. Ruský biatlon sa dnes potešil z 5. miesta Uliany Nigmatulinovej za Slobodna Kajševovej vo vytrvalostných pretekoch žien. Takisto prekvapila aj 8. Rezcovová a Latipov začína jednou trestnou minútou. Michal Šíma už má absolvované medzičasy po 2800, respektíve 3600 metroch. Je momentálne 30. so stratou 44 sekúnd na lídra na tomto medzičase pred prvou streľbou Šveda Samuelsona. O 8 minút sa dostane na trať druhý zo Slovákov Matej Baloga. Sledovali sme streľbu Benedikta Dola. Jeho terčíky s poradovými číslami 6 až 10 a zatiaľ 2 trestné minúty pre Dola. No a poďme na strelnicu. Áno, máme tu Michala Šímu, ktorý strieľa spoločne s Lagerreitom. Zatiaľ čo Lagerreit už leží.
Tak Šíma má na svojom konte 5 trafených terčov. Tam bol v tej zadnej pozícii, ani som ho tam nezbadal v tej novej svetlej kombinéze. Takže výborný štart pre Šímu a Legrajd mu bude opäť v petách. Legrajdovi to na pozíciu pred Tariabeho stačiť nebude, stráca na kraja na 5 sekúnd, no ale Michal Šíma po prvej streľbe priebežne 11. Výborný začiatok pre nášho reprezentanta, 31 sekundová strata na skúseného Nora Tariabeho, ktorý začal už svoju 12. sezónu vo svetovom pohári. Českí strelci sú zatiaľ veľmi presní, platí to o Krčmážovi a Štvrteckom. Ten prvý na druhej streľbe mal prvý nepresný výstrel, teraz sa mu snaží vyhnúť Michal Krčmáš. Tribúny zaburácali pri čistom nástrele Jespera Nelina. Krčmážov 10. výstrel v sezóne bol nepresný, preto jedna trestná minúta. Čo ukáže Sebastian Samuelson? Dve chyby na prvej položke dávajú tomuto mužovi malú šancu na to, aby dnes uspel v minulej sezóne svetového pohára. Celkovo 6. najlepší biatlonista. Samuelson v tejto chvíli po druhej streľbe 5. 1 minúta a 19 sekúnd je jeho strata na Nemca Romana Reesa. Po dvoch streľbách len Rees a Christian Goh z Kanady. So 100% bilanciou. Tá dnes nebude zdobiť Lukasa Hofera. Zatiaľ jedna chyba v ľahu, prichádza prvá v stoji. Dve trestné minúty pre Hofera. Priebežne 12. pozícia pre talianského reprezentanta, ktorý má za sebou v tesnom závese Antona Dudčenka z Ukrajiny, zverenca slovenského trénera Juraja Sanitru. No a tu je najväčší veterán v mužskej časti svetového pohára, Simon Eder z Rakúska, ktorý vo februári budúceho roka oslaví už 39. narodeniny. Rozhodol sa ešte pokračovať v kariére. Chce ísť na zimné olympijské hry do Pekingu. Sezóna bude vrcholiť práve vo februári na veľmi dôležitých olympijských hrách a Simon Eder by chcel byť na nich úspešný. Dve trestné minúty. Dva nepresné výstrely stojí pre rakúskeho veterána. Johannes Dahle z Norska. V posledných troch sezónach ukazuje neustále progres. V minulej sezóne jedno víťazstvo, 5 pódiových umiestnení. Druhý najrychlejší bežec svetového pohára. Ale potrebuje zapracovať predovšetkým na streľbe v stoji. Tam je na úrovni okolo 75%, a to je veľmi nízke číslo, keď chce držať krok predovšetkým so svojimi krajanmi Johannesom Tignesom Beom, Sturlom Holmom Legrajdom či húževnatými Francúzmi na čele s Fionom Majetom či Jacques Lénom. Streľba v ľahu, tá nerobí Dahle mu problémy. Uvidíme, čo prinesie tá v stoji. Alexander Loginov z Ruska. Ďalší tajný tromf národného týmu. Jeho forma môže byť nevyspytateľná, ale dnes začal výborne. V januári bude mať už 30-ku, rodák zo Saratova, Alexander Loginov. Štartuje v tej druhej skupine biatlonistov, ktorí budú útočiť troška neskôr na tých, ktorí štartovali do 10. miesta, či už je to Johannes Tignes B, Fion Maje, či domáci Švéd Ponsi Luoma. Johannes Tignes B a Emilien Jacqueline spoločne na strelnici. Jacqueline s troma trestnými minútami. Johannes Tignes B v tejto chvíli s druhou. Siegfried Mazé, francúzsky tréner norských biatlonistov, zatiaľ nemôže byť spokojný s tým, ako sa prezentuje Johannes Tignes B. Áno, po tretej streľbe samozrejme prvý, pretože na nej
bol ako prvý. No a bude to na trati jeho pekný boj s Emilienom Jacquelinom, ktorý bol za ním v tesnom závese. Ďalší z Norov, ten menej skúsený. 23-ročný Sivert Guttorm Bakken, ktorý v minulej sezóne ochutnal premiérovo v kariére svetový pohár, predstavil sa v Oberhofe v šprinte 24. v stíhačke 33. A dnes ukazuje, že môže byť budúcnosťou norského biatlonu na prvej streľbe. Čistý 22-sekundové manko a priebežná 8. pozícia. Čakáme na medzičas Michala Šímu po 6800 metroch, teda po prvej streľbe. Patrila mu priebežne 16. pozícia. Uvidíme, ako bude bežecky zaostávať za tými najlepšími a ako bude ladiť svoj tep na druhú streľbu. Toto je už tretia pre Kentana Fiona Maeta. V prvej leške dva nepresné výstrely pre 29-ročného Francúza. Ale dostane sa pred Johannesa Tignesa Bøho. V tejto chvíli je to jasné. Len o pár sekundičiek. Je ich konkrétne 12 a bude to bitka na diaľku. Ale my čakáme na to, čo predvedie aj tento muž, Tarjei Bø. Legrajt bude takisto o chvíľku. Druhýkrát na strelnici. Štartoval s číslom 34, Tarjei Bø má 28, ale 10. výstrel vo vytrvalostných pretekoch je nepresný a to znamená, že Tarjei Bø klesne z tej líderskej pozície. Roman Rees z Nemecka. Strelecký otvoril druhú polovicu pretekov nepresným výstrelom. Ale aj tak zostane na prvom mieste. Bude mať 30-sekundový náskok pred Kentanom Fienom a Maitom. 35,5 sekundy. Pohľad na štart, pretože máme tu druhého zo slovenských reprezentantov. Po Michalovi Šimovi držíme palce aj Matejovi Balogovi. Nikdy sa neocitol v top 80 počas svojich vystúpení svetového pohára. Začína svoju druhú sezónu medzi biatlonovou elitou. Michal Šíma, jeho medzičas po 6800 metroch. Priebežne je 14. stráca 1 minútu a 5 sekúnd na Tarjeja Bøho. Tu máme porovnanie po prvej streľbe. Je lídrom Jesper Nelin, ktorý zastrelal čisto a rýchlejšie ako Tarjei Bø, Alexander Loginov či Legrajt. Ale Nelin na medzičase po 6800 metroch už figuruje za Tarjejom Bøom so 4-sekundovým mankom. Druhá streľba a na nej Rus Latipov. Rusom patrilo v minulej sezóne svetového pohára v hodnotení národov medzi mužmi. Štvrté miesto Alexander Loginov obsadil 17. miesto vo svetovom pohári. O jednu priečku zdolal tohto muža, Eduarda Latipova, ktorý je späť na trati, priebežne po druhej streľbe 10. So 76-sekundovou stratou na Nemca Romana Reesa. Tu iný nemecký biatlonista Benedikt Doll. Zatiaľ to má 1+1 na prvých dvoch položkách. Michal Šíma už bol aj na medzičase po 7600 metroch.
spomínali, klesol o jednu pozíciu, je 15. Ale streľba Legrajda. Takto sa na ňo pozrime detailne. 9. výstrel úspešný, spoločne s ním na stranici aj Fabien Claude, Sturlaholm Legrajd. Zatiaľ strieľa veľmi rýchlo a presne. Je to jeho druhá plná sezóna vo svetovom pohári a môžeme od neho očakávať atak na veľký globus. Nikto v minulej sezóne nezískal viac víťazstiev ako 24-ročný Nór. Sturlaholm Legrajd, 7 víťazstiev, z toho 2 na majstrovstvách sveta. Poďme ale na stranicu, pretože zatiaľ výborne strieľal Michal Šíma, ale už terčíky s poradovými číslami 8, 9 a 10 netrafil a to znamená, že streľba vstojí. Ho dnes dokonale brzdí, takže príde o tú svoju pozíciu pred streľbou. To bolo 15. miesto. Na jeho konte 3 trestné minúty v tejto chvíli. Tu je Jesper Nelin zo Švédska, ktorý sa postaral o celkom zaujímavú rošádu. Dlhé roky tvoril pár s Hanou Öbergovou. Rozišli sa. Hana si začala s iným reprezentačným kolegom, Martinom Ponsiluomom, ktorý zas chodil s jej reprezentačnou kolegyňou Fanny Johanssonovou. No a vznikla z toho zaujímavá výmena. Hana Öbergová je momentálne partnerkou Martina Ponsiluomu a Jesper Nelin, ktorého sme videli strieľať, je zasa s Fanny Johanssonovou. Takže v úvodzovkách taká nová švédska štvorka. Sebastian Samuelsson toho súčasťou zatiaľ nie je. Kto vie, čo plánuje do budúcnosti. Zatiaľ 4 trestné minúty na konte tohto muža, ktorý štartoval so 17-kou a ktorý tie svoje najväčšie úspechy v kariére nemá spojené s vytrvalostnými pretekmi, ale skôr so šprintami a stíhacími pretekmi. Po druhej streľbe teda pád Michala Šímu z 15. pozície na 35. pri 31. stráca presne 4 minúty na Legrajda, ktorý je lídrom o 6 sekúnd pred Romanom Rejsom, o 36 pred Christianom Gouom a má 44 sekundový náskok pred Tarjeom Beom. Lukas Hofer prvýkrát sa potešil z čistej položky. Bola to jeho druhá ležka. Preteky na 20 kilometrov o chvíľku strelecky ukončí Johannes Tingnes B, pretože príde na strelnicu, ale ešte predtým tu bude druhá položka pre Alexandra Loginova. A vidíte, že prišiel na strelnicu s 13 sekundovým náskokom pred Legrajdom. Takže ak to bude čistá streľba, šanca pre Loginova byť novým lídrom po druhej streľbe. Johannes dále v hornej časti obrazovky. Ten je takisto na druhej položke, ktorú Loginov absolútne spackal. 3 trestné minúty a chybuje aj Johannes dále, na konte ktorého sú v tejto chvíli prvé 2 trestné minúty. Pri tomto konštatovaní aj zostávame. Mihol sa tam Emilien Jacqueline s číslom 24. A tu je vetle šiestat Christiansen z Norska, ktorý štartoval až s číslom 58. Biatlonový král leta vyhral takmer všetky preteky na kolieskových lyžiach. A najväčší smoliar minulej sezóny, pretože až 5 krát obsadil 4. miesto. Johannes Tingnes B, jeho posledných 5 výstrelov vo vytrvalostných pretekoch. 2 trestné minúty na konte
čo by nebola až taká strelecká katastrofa, ale vie, že každá položka bude dôležitá aj pri prihliadnutí na to, akým spôsobom sa dnes prezentuje jeho najväčší rival z minulej sezóny, Sturla Holm Lagerheit, s ktorým bojoval do posledných pretekov o veľký kryštálový glóbus, ale napokon získal tretíkrát v kariére pozíciu najlepšieho biatlonistu sezóny. Takže dve trestné minúty pre Johannesa Tignesabeho. Lagerheit strieľal čisto, ale na rozdiel od Johannesa Tignesa pôjde strieľať ešte na dve položky. Sivert Guttorm Bakken dala predstavenie takisto ako v prípade Lagerheita od ďalšieho mladučkého norského biatlonistu. Vydávali sme ho v Ibukape aj v Osrblí. Už tedy ukázal, že môže byť dominantným mužom aj medzi mužmi. Vidíte, že na Lagerheita stráca zatiaľ bežecky. 30 sekúnd je priebežne štvrtý, ale možno je tu dnes skrytý favorit. No a už je tu aj Lagerheit, ktorý prichádza na stranicu spoločne s Fionom Maeto. Pre Maeta posledná položka, pre Lagerheita tretia. Tak celkovo 3 trestné minúty pre Kentana Fiona Maeta, ktorý mal šancu na to, aby sa dostal pred Johannesa Tignesa Böho, ale bude na ňo strácať zhruba 40 sekúnd. Je to sekúnd 39. Tak Lagerheit ešte nebol na strelnici. Najskôr sa pozrieme na Tarjeja Böho. Na tretej streľbe jedna trestná minúta na jeho konte po jednej chybe v stoji. Šanca ísť pred Reesa. Rees strelecky zatiaľ končí svoje preteky v hornej časti obrazovky. A nie je to určite márna snaha pre tohto Nemca byť veľmi vysoko, ale Tarjei Böho po troch streľbách je pred ním o 26 sekúnd a Roman Rees si odstrelil dobré umiestnenie na poslednej položke dvoma chybnými výstrelmi a to znamená, že má na konte 3 trestné minúty. Christian Gou z Kanady. Veľmi solidná streľba, zatiaľ len jedna chyba. Pre 28-ročného rodáka z Kenmore, ktorý má na svojom konte dve umiestnenia v top 10 svetového pohára. Jedna trestná minúta pre Christiana Goua a my ideme prvýkrát na strelnicu pozrieť sa na Matia Balogu a na jeho položku vľahu, na ktorej už urobil prvú chybu. Jedna trestná minúta pre Balogu, ktorý mal v minulej sezóne 85% úspešnosť streľby v tejto pozícii. Poradie po druhej streľbe, 7-sekundový náskok Lagerheita pred Reesom, 17 sekúnd stráca Američan Brown, ktorý je prekvapujúco veľmi vysoko, takisto aj Strolia z Litvy. Minulú sezónu odštartoval víťazstvom v Kontiolahti práve vo vytrvalostných pretekoch. Vtedy sme vôbec netušili, kto to je. Sturla Holm Lagerheit, ale presvedčili sme sa o jeho kvalitách aj v ďalších pretekoch a preto do tých posledných dokonale vzdoroval Johannesovi Tignesovi Böhovi a pri troške viac šťastia mohol mať aj veľký kryštálový glóbus. Pepe Femling zo Švédska a Eduard Latipov z Ruska. Po prvej streľbe Baloga priebežne 60. Latipov sa udrží pred Pidručným a dostane sa na štvrté miesto.
52 sekúnd stráca na Tarija Böho. Po troch streľbách s čistým štítom len Japonec Kobonoki. A sledujme Legrajda. Tretíkrát je dnes na strelnici. Pričom na ňu prišiel zhruba s 5-sekundovým mankom na Romana Reisa. Ten ale mal nepresný výstrel a preto je tu šanca pre Legrajda dostať sa pred Tarjeja Böho. 15 presných výstrelov v tejto chvíli pre Sturlu Holma Legrajda, ktorý bude lídrom, dostáva sa pred Tarjeja Böho. A ukazuje, že aj pri fandení fanúšikov nemá žiadne problémy, ale bude jeho psychika skúšaná predovšetkým na poslednej streľbe, na ktorej sa bude rozhodovať o tom, či dnes zvíťazí podobne ako na začiatku minulej sezóny, nie v Östersunde, vtedy to bolo vo Fínsku v Kontiolahti. A odtedy sme začali vnímať z tohto, musíme povedať, že už teraz, fenomenálneho biatlonistu, ktorý sám povedal, že ani nemal veľa času na premýšľanie, stále nevedel uveriť tomu, čo sa udialo v uplynulom ročníku. Pýtal sa sám seba, ako ďalej. Viem, že sa ešte dokážem zlepšiť, ale čo bude môj ďalší cieľ? Musím sa pozerať dopredu, smerom k olympijským hrám, pretože ak by som sa obzeral späť, tak by to bol návrat do krásnej rozprávky. To povedal pred sezónou Sturla Holm Legrajd, ktorý to má dnes rozbehnuté tak, že môže zvíťaziť, ak trafí posledných 5 terčov, tak to bude viac ako pravdepodobné. Pohľadom sme späť na štarte a zábery do osobného archívu pre Tomáša Sklenárika, pretože v tejto chvíli absolvuje svoj debut vo svetovom pohári. Má na drese číslo 102 a je tretím a posledným zo slovenských biatlonistov. 13. októbra oslavil 22. narodeniny. Tretíkrát na stranici sme už mali teda Michala Šímu, ktorý má zatiaľ na konte 5 trestných minút a je priebežne predposledný so stratou 6 minút a 47 sekúnd na Legrajda. Finišovať bude Johannes Tingnes Bø, ktorý odštartoval s číslom 2. Dostaneme sa k nemu, ale vraciame sa späť na strelnicu, na ktorej máme Felixa Leitnera z Rakúska. Rakúsky biatlon dnes s ďalším veľmi pekným úspechom Lizy Terezy Hauserovej, ktorá v ženských vytrvalostných pretekoch skončila druhá, nestačila len na Marketu Davidovu. Felix of mine. 4 trestné minúty pre Leitnera. A 7. pozícia. Tu je Johannes Tingnes B. Prvý príde do cieľa, ale dlho sa na tej líderskej pozícii zrejme držať nebude, pretože sú tu iní, ktorí sa pred neho môžu ešte dostať. Iba 4 individuálne víťazstva v minulej sezóne. V tej predtým to bolo 11 a v tej ešte predtým to bolo až 17 pre Johannesa Tingnesa Bøho, ale vo všetkých troch získal veľký kryštálový globus. Pred začiatkom tejto sezóny sa vrátil k starej zbrani. Tréner Siegfried Mazé na jeho konto povedal, že sa cíti komfortnejšie a že je pokojnejší. Ten návrat k starej zbrani bol spôsobený aj tým, že jeho strelecká bilancia bola horšia oproti predchádzajúcemu ročníku o 7%. Je aktuálnym olympijským víťazom z vytrvalostných pretekov. Dnes prichádza v Östersunde do cieľa s 2 trestnými minútami. Johannes Tingnes Bø, ktorý za posledné 3 biatlonové sezóny obsadil najhoršiu 13. pozíciu. Aj to svedčí o tom, aké vyrovnané výkony dokáže predvádzať vo všetkých disciplínach
a určite na základe toho dnešného výkonu nebudeme tvrdiť, že nie je najväčším favoritom na zisk veľkého kryštálového globusu, ale má vyzývateľov a veľmi kvalitných. A už o chvíľku zistíme, či Sturla Homlegrajc ho aj na začiatku tejto sezóny zdolá ako na začiatku tej predchádzajúcej. Aj Vytautas Strolia z Litvy má nakročené k peknému úspechu, ale tretia položka mu prináša prvú trestnú minútu. Po dvoch streľbách figuroval na piatej priečke. Na medzičase po 11 600 metroch dokonca bol tretí. Strácal 27 sekúnd, teraz malá komplikácia, ale stále. Veľmi pekné vystúpenie pre Stroliu z Litvy. Johannes Tignes B už je v cieli, teraz prichádza prvý z Francúzov, Quentin Fillon Maillet. No a vidíte, že Bežecký bol na tom lepší ako Johannes Tignes B. Tri trestné minúty, na rozdiel od dvoch na konte B-ho a strata menej ako 40 sekundová pre Fillona Maillet. Sivert Guttorm Bakken. Aj ten zatiaľ strieľa fantasticky. Takto je neskutočné, čo norskí mladíci predvádzajú. Nielen Legrajt, ale aj Bakken. Tretie miesto v tejto chvíli, 51 sekundová strata na Legrajda. Od Siverta Guttorma Bakkena. Norské ženy sklamali, ale norskí muži po troch streľbách na prvých troch priečkach. Legrajt, Tarjebø a Bakken sú v rozpätí 51 sekúnd. Finiš Romana Reysa. Začal strelecky výborne, potom to bolo troška horšie a preto je z toho v cieli. Strata 1 minúty a 18 sekúnd na lídra Johannesa Tignesa Bøho. Tu je Tarjej, útočiaci na svojho mladšieho brata. Ale druhá trestná minúta preňho. Aj napriek tomu sa Tarjej pred Johannesa dostane, takže Tarjej s bežecky lepším výkonom. Samozrejme, detailné štatistiky budeme mať k dispozícii až po pretekoch. Nie vždy je to len lepší bežecký výkon. Samozrejme, počíta sa aj čas strávený na strelnici počas streľby, kde niektorí biatlonisti čakajú dlhšie na výstreli, nechcú zbytočne riskovať trestné minúty. Cieli aj Christian Gou, 58 sekundová strata na Johannesa Tignesa a priebežná tretia pozícia pre ambiciózneho kanadského biatlonistu. Určite začiatok výborný preňho do tejto sezóny, v tej uplynulej obsadil konečné 35. miesto. Po štvrtej streľbe Tarjei B pred Johannesom Tignesom a Christianom Gouom. Tak toto vyzerá na ďalších priečkách. Do Slovákov má tri streľby absolvované zatiaľ. Iba Michal Šíma, 4 trestné minúty a v tejto chvíli priebežná 45. pozícia. Tu je Tarjei B, ktorý bude na trati brániť zhruba 17-sekundový náskok pred Johannesom Tignesom. No a tu je prekvapujúci strelec dnešného popoludia v Östersunde, Tsukasa Kobonoki z Japonska. Trafil už 18 terčov, zápätí aj 19. A priam šokujúco aj 20. Neuveriteľné predstavenie od tohto 29-ročného rodáka zo Sapora, ktorý má na svojom konte z minulej sezóny 28. miesto zo šprintu práve odtiaľto z Östersundu. Áno, takýmto umiestnením sa lúčil
s uplynulou sezónou svetového pohára. No a dnes to výrazne vylepší, pretože žiadna trestná minúta dáva šancu Tsukasovi Kobonokimu byť veľmi, veľmi vysoko. Momentálne je tretí, stráca 48 sekúnd na Tarie Yabeho. Šancu byť vysoko má aj Eduard Latipov z Ruska. Posledný výstrel. A potom už len pohľad na to, ako bude vyzerať jeho porovnanie času s Tarie Yabeho. Eduard Latipov je späť na trati a na Nora stráca koľko? Jedenásť sekúnd. A má 5,5 sekundový náskok pred Johannesom Tignesom Bøom. Takže Latipov rozdelil od seba dvoch bratov Bøovcov z Norska. Samozrejme, Latipov sa dostáva aj pred Kobonokiho z Japonska, ktorý klesá po štyroch streľbách na štvrtú pozíciu. Poďme sa ale pozrieť na vyvrcholenie Sturla Holm Lægreid, bojujúci o ďalšie víťazstvo vo svetovom pohári. Ak trafí všetky terče, dnes zvíťazí. Je to tak, Sturla Holm Lægreid suverénnym spôsobom deklasuje konkurenciu na čele s oboma bratmi Bøovcami. 20 úspešných výstrelov vo vytrvalostných pretekoch sa rovná prakticky vždy víťazstvu u biatlonistov, ktorí dokážu svoje výkony aj podkuť výborným behom, a to u Lægreida začína platiť. Všetci vedia, že mám aj slabé stránky. Ak by išla do cieľa spoločná skupinka, tak v nej nemám šancu. Chcem rozhodnúť už pred cieľovou rovinkou vďaka skvelej streľbe. Predsezónne slová Lægreida, ktorý samozrejme myslel kontaktné preteky, tie individuálne nimi nie sú, ale Lægreid dnes ukazuje svoj obrovský potenciál a to, že dokonca s fanúšikmi na tribúnach mu to ide a zdá ešte lepšie ako bez nich. Na strelnici máme Tomáša Sklenárika, prvýkrát vo svetovom pohári. Tak budeme čakať na to, ako si bude počínať. Každopádne stresu sa zbavil prvým úspešným výstrelom, takisto aj druhým, a prichádza aj tretí. Sledujeme to aspoň takto na diaľku cez monitor. Štvrtý terčík ale nesklopil, takže prvá trestná minúta pre Tomáša Sklenárika. Cieli máme Felixa Leitnera z Rakúska, 1 minúta 42 sekúnd, taká je jeho strata a priebežná 5. pozícia. Dostal sa pred Čecha Krčmáža, zaradil sa za Nemca Reisa. Tak to vyzerá zatiaľ poradie v cieli, ale všetko sa to o chvíľku zmení, keď sa tam dostane Sturla Holm Lægreid. Zatiaľ teda môžeme konštatovať, že Johannes Tignes Bø je lídrom pred Kentanom Fionom Maetom a Christianom Gouwom. Čakať budeme aj na to, ako bude vyzerať medzičas Tarie Yabeho. Ten bude o chvíľku na poslednom medzičase 400 metrov pred cieľom. Simon Eder vo veku 39 rokov. Veľmi solidné predstavenie pre tohto rakúskeho veterána, ktorý prichádza do cieľa. Dve trestné minúty. Potlesk aj od hrstky norských fanúšikov pre Simona Edera. Priebežne 5. miesto. Strata 1 minúty a 25 sekúnd. Tarie Bø. Medzičas 1200 metrov pred cieľom. Stúpanie v Östersunde a 30-sekundový náskok pre staršieho z bratov Bøovcov pred tým mladším. Tri individuálne víťazstva zaznamenal 33-ročný Tarie Bø. V minulej sezóne svetového pohára získal malý globus
za preteky s hromadným štartom. Vrátil sa späť, musíme to tak povedať, pretože prerušil trojročné čakanie na víťazstvo vo svetovom pohári. Obsadil v ňom celkovo štvrté miesto a dal si posledný veľký cieľ. Získať na zimných olympijských hrách individuálnu medailu, čo sa mu nikdy v kariére nepodarilo. Vetle Sjöstad Christiansen a Johannes Dahle, dvaja nori na strelnici. Posledná položka pre Dahleho, predposledná pre Christiansena. Nori mali unikátnu minulú sezónu, do top desiatky sa dostali až štyria z nich, figurovali tam aj traja Francúzi. Vetle Sjöstad Christiansen, pozrite sa, len 9 sekúnd stráca na Legrajda, tak, že by to bola ešte veľká bitka. Na diaľku medzi Christiansenom a Legrajdom uvidíme. Každopádne Legrajd má výhodu, že už absolvoval všetky strelecké položky. Jeho krajan so štartovým číslom 63, Vetle Sjöstad Christiansen, bude mať pred sebou ešte posledných 5 terčov a má momentálne 9 sekundové manko na Legrajda. Na poslednej streľbe sme už mali Michala Šímu. K 4 trestným minútam pridal ďalšie 2, preto stráca 8,5 minúty na Legrajda a je priebežne 38, teda zatiaľ predposledný. Vytautas Strolia. Dve trestné minúty a posledný terč, ktorý trafil. Siedmu sezónu začal tento 28-ročný litovský biatlonista vo svetovom pohári. Darij Bö sa o chvíľku dostane v cieli pred svojho brata Johannesa Tingresa. Bude novým lídrom, ale dlho tomu tak nebude. Dve trestné minúty, podobne ako v prípade brata, ale 29 sekúnd k dobru. Pre Tarija Böho, ktorý bude na stupni víťazov. Vidíme aj s číslom 69, krátko v závere, Matia Balogu, ktorý atakovaný Eduardom Latipovom. Režia si ho vybrala preto, lebo Latipov má len jednu trestnú minútu a zhruba 20-sekundové manko. A Bakken, ďalší nor s čistou streľbou. Ale vidíte, že bežecky na Legrajda nestačí, ale bude pred Tarijom Böhom. A môže svojho takmer 10 rokov staršieho reprezentačného kolegu dnes zdolať. Áno, má presne 8 sekúnd k dobru pred záverečným kolom. Tak to je neskutočné norské gala predstavenie s týmto mužom v popredí, Sturlom Holmom Legrajdom. 4 zlaté medaily na predchádzajúcom svetovom šampionáte v Pokľuke. Vstúpil do luxusnej spoločnosti biatlonistov, ktorí takisto získali na jednom svetovom šampionáte 4 zlaté medaily. Ole Einar Bjørndalen, Emil Hegle Svensen a Martin Fourcade. Keď sa pýtali Legrajda na to, aké to je, tak povedal, že som obyčajný Sturla z Norska. Neporovnávajte ma s týmito osobnosťami, pretože je to šialené a ja na to nemám slov. Legrajd má prakticky celú kariéru pred sebou. Jake Brown zo Spojených štátov amerických so solidnou prvou polovicou pretekov, ale tú druhú pokazil 3 trestnými minútami. Preto klesne až niekde na začiatok tretej desiatky. No a tu je jedno z najväčších prekvapení dnešného popoludňa v Östersunde v prvých pretekoch svetového pohára biatlonistov. Tsukasa Kobonoki z Japonska. Čistý strelec, bojujúci o to, aby si v cieli postrážil 5. pozíciu, ktorá mu patrila na predchádzajúcom medzičase. No a pozrite sa, ešte to vytiahol na 4. pozíciu. Neuveriteľný výkon pre Kobonokio, ktorý sa dostal o necelé 2 sekundy pred Christiana Gowa z Kanady. Zatiaľ 4. miesto pre Kobonokio,
pre ktorého sú to životné preteky. Ale čo sa tu udialo Eduardovi Latipovovi? Problémy krátko pred cieľom a toho môže výjsť veľmi kruto. Pozrite sa, on zle zabočil, to je neuveriteľné, čo urobil Eduard Latipov, ktorého ešte na posledných desiatkách metrov predbehol predbehol Fabien Claude. Latipov napokon finišuje na treťom mieste, ale dovolím si tvrdiť, že tá chyba ho stála umiestnenie pred Johannesom Tignesom Beom, pretože 400 metrov pred cieľom mal 15 sekundový náskok pred Johannesom a napokon prišiel s 8 sekundovým mankom na tohto Nóra na priebežne treťom mieste. Tak to bolo neuveriteľné zlyhanie Eduarda Latipova. Dnešný víťaz je z Norska, volá sa Sturla Holm Legreit a je to akési déjà vu zo štartu minulej sezóny svetového pohára, keď v fínskom Kontiolahti zvíťazil čistou streľbou. Krútili sme hlavou, kto to vlastne je, ale teraz to už veľmi dobre vieme. Je to nový líder svetového pohára, ktorý sa zajtra v šprinte oblečie do žltého dresu. Sturla Holm Legreit nadelil minútu Tarjejovi Beovi, ktorý mal ale dve trestné minúty, zatiaľ čo Legreit žiadnu. Tretí najlepší strelec minulej sezóny, siedmy najlepší bežec uplynulého ročníka, ktorý má vo svojej kariére vo svetovom pohári, vo vytrvalostných pretekoch, počúvajte, akú streleckú bilanciu. 80 terčov a 78 trafených. Na to sa dá povedať len wow. Sledovať však musíme aj ďalších biatlonistov na čele s dvoma Francúzmi. Toto je Simon Destier, ktorý bojuje takisto o to, aby bol nástupný víťazov. Posledné tri terče pre Destierho. Ale pódium si odpálil. Matej Baloga absolvoval tretiu streľbu. Musíme vás informovať aspoň takto prostredníctvom monitora, čo sa deje v prípade našich biatlonistov, pretože v Östersunde vypadla kamera, ktorá sníma aj tých menej zvučných biatlonistov na strelnici. Baloga zatiaľ 65. 3 trestné minúty. Je o jednu pozíciu pred Michalom Šímom, ktorý sa o chvíľku dostane do cieľa. Čaká ho zhruba posledný kilometer. Takto to vyzeralo ešte po poslednej, teda štvrtej streľbe Legreit pred Bakenom a Tarjejom Beom. Baken o chvíľku príde takisto do cieľa a bude mať šancu na to, aby sa dostal pred Johannesa Tignesa Beho a vklidnil sa medzi oboch Beovcov. Tu je dnešný suverénny víťaz. Sturla Holm Legreit. Tak je to preňho úplne niečo iné byť víťazom pred zrakmi divákov. Pripomíname, že debutoval vo svetovom pohári v marci minulého roka v Novom meste na Morave a práve vtedy boli diváci mimo areálu a je dosť možné, že budúci týždeň tu v Östersunde opäť zostanú biatlonové brány zamknuté, pretože vo Švédsku sa chystá akýsi lockdown a to by znamenalo, že druhé kolo svetového pohára v Östersunde od štvrtka bude už bez divákov. Sledujeme finish Alexandra Loginova, ruského biatlonistu, ktorý mal 6 nepresných výstrelov. Tesne pred týmto mužom prišiel do cieľa Michal Šíma, zatiaľ klasifikovaný ako posledný 37. Loginov je 25. s viac ako 5-minútovou stratou na víťazného Legreita. Najlepší z Rusov z minulej sezóny, 17. Alexander Loginov. Medzi Rusmi skončil hlavný tréner Valerij Polchovský. Dôvody boli jasné, mal zdravotné problémy.
novým kormidelníkom medzi mužmi je Jurij Kaminský a ženy si zobral na starosti Michail Šašikov. Šašilov, prepáčte. Toto je Oskar Brandt, jeden z posledných, ktorí sa dnes vydali na trať, určite posledný Švéd. Jeho číslo 112, Johannes Dále. Bude v top 20-ke aspoň priebežne. 16. pozícia pre Nóra. Na prvých troch priečkách máme troch Nórov. Legrajt, Tarjei B, Johannes Tingnes B. Ale o chvíľku tam bude svietiť aj meno Bakena. A pozor ešte na Vetleho Sjöstada Christiansena. Takže by som to predbehol s tým Legrajdom. To by bola veľká zápletka do posledného kola. Christiansen potrebuje 5 presných výstrelov a potom turborýchlosť. Ale Legrajd je v tejto chvíli pokojný. A Christiansen už menej, pretože dve trestné minúty ho odsúvajú až niekde na druhú desiatku a dokonca tri trestné minúty. Pre tohto Nóra, Vetleho Sjöstada Christiansena. Scott Gow, ďalší čistý strelec v Östersunde. Tak Christian Gow a Scott Gow s fantastickým výkonom v kanadskom týme. Christian Gow zatiaľ 7. miesto a Scott sa zaraďuje na 3. pozíciu. Pohľad na Siverta Guttorma Bakena. 90 sekúnd straty. V tejto chvíli na Legrajda. No a bude mu to stačiť na Eduarda Latipova. Hoci na ňo na tomto medzičase stráca 14 sekúnd, ale vieme, čo sa stalo Latipovovi pri tej poslednej zákrute, pri nájazde do cieľovej rovinky. Latipov klesne zo 4. na 5. miesto, pretože sa pred neho dostane Bakken, ktorý ešte bojuje o to, aby bol pred Johannesom Tingnesom Bøe. V tejto chvíli zhruba 10 sekundový rozdiel medzi nimi. Cieľová rovinka a Bakkenovi to na Johannesa Tingnesa Bøeho stačiť nebude. 9 desatín sekundy a 4. miesto pre Bakena, ktorý podobne ako Legrajt absolvoval čisté preteky. Platí to ešte o Kanaďanovi Kobonokimu. No a v tejto chvíli 4 Nóri na prvých 4 pozíciách. Legrajt, Tarjei B, Johannes Tingnes B a Bakken. My samozrejme budeme ťahať tento prenos ešte do momentu, kým nepríde do cieľa. Posledný zo slovenských biatlonistov. Zatiaľ máme vo finiši len Šímu na 44. pozícii. O chvíľku uvidíme cieľi Matia Balogu a dostane sa do cieľa ako posledný zo Slovákov Tomáš Sklenárik. Matej Baluga po troch streľbách tesne pred Šímom na 75. pozícii. Po pódium bojujúci aj Simon Destier. V tejto chvíli 73 sekundová strata na Legrajda. Cieli stratil Johannes Tingnes Bøe. 1 minútu a 28 sekúnd na Legrajda. Destier je podobne ako bratia Bøeovci s dvoma trestnými minútami. Tu sú vedľa seba dvaja Francúzi, Antonin Gigonin a Simon Destier.
Destie v minulej sezóne obsadil 9. miesto vo svetovom pohári. Tu v Östersunde sa rozlúčil s ročníkom víťazstvom v pretekoch s hromadným štartom. A návrat na švédsku pôdu mu zatiaľ musíme povedať, že vychádza. S jednou trestnou minútou ukončí preteky Matvej Jelisiev z Ruska. Rusi majú zatiaľ v cieli na 5. pozícii Latipova. Druhým najlepším Rusom je Chalili, 21. Alexander Loginov preteky pokazil 6 nepresnými výstrelmi, zatiaľ je až 35. Simon Destier stráca 1 minútu a 4 sekundy na Legrajda a má trojsekundové manko na Tarjeja Böho. Takže ešte boj Simona Destierho o to, aby sa dostal nie na tretiu, ale na druhú pozíciu pred Tarjeja. Na trati si musí poradiť aj s našim Matejom Balogom s číslom 69 pri tejto zákrute. Matej Baloga má vedľa seba Simona Destierho, ale púšťa ho. Takže horúci finish pre Simona Destierho, ktorý dnes pokazí norskú párty, pretože roztrhne teraz to poradie na prvých 4 priečkach. Ale na akú pozíciu mu to bude stačiť? Napokon je tretí. 1 sekundu a 4 desatiny strátil na Tarjeja Böho. A to znamená, že zdoláva Johannesa Thingnessa o 28 sekúnd. Spoločne sú v cieli s Antonánom Gigonátom, ktorý mu gratuluje k veľmi peknému umiestneniu. Gigoná sa zaradil na 28. miesto. 5 trestných minút a 4,5 minútová strata na víťazného Legrajda. Francúzi v tejto chvíli s dvoma svojimi biatlonistami v top 10. Tretí Simon Destier, 7. Quentin Fillon-Maillet. No a nezabúdajme aj na Clauda, ktorý je 10. Takže poupravujem tú informáciu. A je to prakticky to isté, ako v minulej sezóne na konci svetového pohára, keď sme v top 10. mali 4 Norov a 3 Francúzov. Identická situácia sa opakuje dnes. Štvrtá streľba pre Balogu, už ju absolvoval náš reprezentant. Prišiel na strelnicu s 3 trestnými minútami a pridal ďalšie 3, takže celkovo 6 nepresných výstrelov pre Mateja Balogu, ktorý je ešte horší o presne minútu ako Šíma, priebežne 67. Je Bionas z Talianska. Absolvuje ešte 4. streľbu a celkom pekné preteky zatiaľ pre tohto v porovnaní s Lukasom Hoferom menej skúseného Taliana. Scott Gow, podobne ako Legrajd, Bakken a Kobonoki, aj on príde do cieľa s čistou streľbou. Vydarený deň v Östersunde pre bratov Gouvcov. Christian je zatiaľ 9. A tento muž, Scott, atakuje takisto veľmi vysoké umiestnenie. Christian Gow v minulej sezóne 35. miesto vo svetovom pohári, Scott 41. Celkovo v pohári národov pre kanadskú reprezentáciu mužov 14. miesto. To isté platí aj medzi ženami, kde majú Kanaďania zvučné meno v podobe Emmy Landerovej. To je mimochodom priateľka Christiana Gowa. Ale
Porovnanie Scotta Gowa s Norom Bakkenom 400 metrov pred cieľom. To bude veľmi tesné. 1,3 desatiny sekundy k dobru pre Scotta Gowa v porovnaní s Bakkenom. A v tejto chvíli je o necelé 2 sekundy aj pred Johannesom Tignesom Bøom. Medzi tým finish Vetlao Sjöstad a Christiansen na 14. pozícia. Dlho to vyzeralo, že Christiansen by mohol útočiť na víťazstvo, ale z posledných 5 terčov až 3 netrafil a preto ho momentálne vidíme v cieli na 14. priečke. Tretia streľba Tomáša Sklenárika bola čistá a to znamená, že v tejto chvíli je najlepším Slovákom. Po troch streľbách 56. priečka. Sledujeme ale finish Scotta Gowa. Bojuje o krásne umiestnenie a napokon je štvrtý. Scott Gow zdolal Johannesa Tignesa Bøho, takisto aj Bakkena, tak dokázal ešte zo seba na tých posledných metroch vyžmýkať absolútne všetko a dokonca zdolal aj svojho brata Christiana Gowa. Bratia Gowovci dnes zo 40 výstrelov spoločne len jedna chyba od Christiana. Tak hneď niekoľko prekvapení dnešných prvých vytrvalostných pretekov svetového pohára. Ale musíme povedať, že práve vytrvalostné preteky, to je orná pôda pre prekvapenia. A Scott Gow si dnes zajazdil najlepšie umiestnenie v kariére. A vylepšil svoje 10. miesto z minulej sezóny, odtiaľto z Östersundu, s pretekou s hromadným štartom. 26 sekúnd mu chýbalo na to, aby sa dostal na pódium. Tu je dnešný víťaz, ktorý už môže dlhšie prijímať gratulácie, Sturla Holm Legreid, ktorý ešte viac vylepšil tú svoju percentuálnu úspešnosť. V minulej sezóne to bolo 92%, dnes k tomu prirátame 20 z 20 trafených terčov. Minulú sezónu začínal s tým, že sa nechce vrátiť do Ibu Cupu, že mu zachutil svetový pohár po debute v Novom meste na Morave. Ale to už nie je žiadna téma, pretože vrátiť tohto muža do Ibu Cupu, do tak povediac druhej biatlonovej ligy, to by bola absolútna katastrofa. Legreid povedal, že jeho veľkým cieľom prebojovať sa na olympiádu, ale my nepochybujeme, že na nej bude a že bude patriť medzi najväčších favoritov a že bude veľkou oporou norského národného týmu. Ale to sa mu bohužiaľ nepodaří. Je to jedna trestná minuta. Takže Hornik bude niekde kolem odhadem 50. místa. Tak teď dokonce až 77. Sklenárik 58, ale on může hodně vytěžit, ještě samozřejmě stejně jako Hornik. Bezchybnou střelbou číslo 4, tam je potřeba s tím kalkulovat, že by se tím pádem dostali hned o minutu před všechny soupeře, nebo získali by minutu na všechny soupeře, kteří na té střelbě chybovali. Pokud někdo by chyboval dvakrát, tak na ní získáte tou nulou i 2 minuty. Nekompromisní rychlá střelba Juliana Eberharda. 0-1-3-0, 4 trestné minuty celkem mimo body. Jakub Štrtecký je průběžně 41., takže vypadl z bodovaných pozic. Michal Krčmář se na nich ještě drží s 19. místem. Běžecky na předposledním okruhu trochu ztrácí Biona, ale určitě si nenecháme jeho čtvrtou střelbu ujít. O první desítku bojuje kromě tohoto Itala ještě také Rusero Chvostov, kterou jsme viděli střílet před chvílí na třetí střelbě. Tady je Denis Nasiko z Ukrajiny s dobrým střeleckým výsledkem a zatím na bodech 35.
Je to jeho první závod v životě ve světovém poháru, takže kdo by nechtěl bodovat při debitu. Povedlo se mu to výborně střelecky. Matvej Jelisej je v cíli na bodech 28. Adam Václavík má odstříleno dvě rány mimo. Na té čtvrté střelbě bilance 2-3-0-2. 80. místo. Opravdu dnes střelecky se tedy čeští závodníci neukázali. Krčmář 3 trestné minuty, Čtvrtecký 4. Karlík 9. Václavík 7. Na Víťu Horníka čekáme. Mohl by být střelecky nejlepším Čechem. Má zatím 1-0-1, tak to je docela nadějné. Čekáme ještě na střelbu Bionaze z Itálie a Serochvostova z Ruska, které by mohly zamíchat pořadím v první desítce. Pak čekáme na životní střelbu Tomáše Sklenárika, který tedy zatím s bilancí 1-0-0 je vysoko nad plán při svém debitu ve světovém poháru. 22-letý Slovák by mohl slavit, ale potřebuje zvládnout tu asi nejtěžší položku. I když kdo ví, jaká je nejtěžší, ale zatím jich tedy mnoho neodstřílel ve svěťáku. Ta první v leže, to byla přeci jenom první střelba, ta mohla být nervózní. Ale teď se bilancí 1-0-0, tak to si myslím, že na nervozitu je jako dělané, když máte možnost zajít takovýhle závod. To se hned tak nemusí opakovat. Sklenárik sice ztrácí třeba kolem minuty a půl běžeckého času na nejlepší, na kolo, ale pořád minuta za výstřel je dost velká porce, kterou můžete ukrojit v případě úspěchu. Teď je vlastně na 15. kilometru a na 16. se střílí. Didier Bionaz, tak to je italský reprezentant, který může vystřelit čtvrtou nulu, ale bohužel chybuje hned první ranou. Loni se ukázal na domácí půdě ve vytrvalostním závodě, byl 13. ve 20 letech. A bilance tehdy byla 0-0-0-1. Dneska dost podobné, 0-0-0-2. Bohužel. První desítku tak může prověřit už pouze
Závodník s číslem 115 jde Daniel Serochvostov. Pestersundu zůstane světový pohár jednak pro zítřek, kdy se pojedou mužské a ženské sprinty, a jednak také příští týden, kdy se pojedou sprinty, stíhačky a štafety. A pak to budou další tradiční dějiště jako Hochfilzen, Annecy, Oberhof, Ruhpoldy, Anterselva. Olympijské hry budou v Pekingu, to bude trochu netradiční. A závěr sezóny Kontiolahti, potom Otepe v Estonsku, to nebývá zvykem, tam to bude určitě zajímavé zpestření. A nakonec Holmenkollen. Justus Strelov se blíží do cíle. Na první desítku to v jeho případě být nemůže, ale už mu nezbývá moc. Nakonec pěkné 13. místo pro Strelova. Jeho životní výsledek, protože nejlépe byl dosud 30. Takže 13. místo je jeho maximum, a protože poráží Romana Rese, tak je zároveň nejlepším Němcem v cíli. Střílí Brandt, ale také na stavu 30 Tomáš Sklenárik. Tak držme palce slovenskému závodníkovi. Pokud to trefí, bude to životní záležitost při jeho debutu ve světovém poháru. A dokázal to, on to dokázal, dává třetí nulu. Sklenárik má bilanci 1-0-0-0, to není ani možné. Tak to je vynikající výsledek slovenského nováčka ve světovém poháru. Kam pak ho to zařadí po čtyřech střelbách s tím jeho pomalejším během? Tak jako tak je to nesmírně povedený závod, je to 40. místo. To asi Sklenárik běžecky na body neuhraje bohužel, ale bude to těsně pod tou bodovanou hranicí. Každopádně může být rozhodně spokojený s tím, jak ustál ten tlak a zvládl tu ostrou konkurenci ve svěťáku. Poslední střelba Daniela Serochvostova vyšla dobře, jenže už předtím běžecky ztratil, a tak nemá šanci být mezi nejlepšími deseti, ale i tak je jedním z mnoha, kteří si tady dnes v tom úvodním závodě zajedou příjemný výsledek. Pro něj je to celkem logicky nejlepší životní výsledek, protože to je podobně jako u Sklenárika debut, a myslím, že debut velmi, velmi povedený. Takže nakonec, co je největším překvapením? Asi bratři Gauvi z Kanady v první desítce, ne? Nebo byste hodnotili jako větší překvapení něco jiného? Mezi deseti žádný Němec, žádný Švéd. Tady celkem dobré umístění Američanů. 21. Schommer, 22. Brown a Václav Červenka si lepší umístění odstřelil až na poslední střelbě. To je další z Američanů. 0-1-0-4 je jeho bilance, jinak by na tom také byl docela dobře. Z českých závodníků dnes snesl přísnější měřítko bohužel jenom Michal Krčmář. U něj škoda, že mu nevyšla ta poslední střelba, že to nebylo jen za jedna, ale za dva. Celkově tedy 3 trestné minuty. Kdyby býval pohlídal ten poslední výstřel, tak by aspiroval na desítku, no a to můžeme říct u všech, že kdyby, tak by byli lepší samozřejmě. Druhý nejlepší český závodník v cíli, Čtvrtecký, 46. No a nejlepším Slovákem bude překvapivě Tomáš Sklenárik, který ze čtvrté střelby odjížděl ze 40. místa. Čeká ho teď útrpných 4000 metrů, které budou hodně náročné. Teď už po odjezdu některých dalších závodníků je 102. na mezičase po čtvrté střelby.
Poslední položka Vítězslava Horniga s nulou, tak Hornik je nejlépe střílejícím českým závodníkem. Přece jenom to někomu vyšlo na 2 a lepší. Jak to s Hornigem bude vypadat na mezičasu? Víťa Hornik se 2 trestnými minutami 72. místo. To není moc vysoko, ale dobré je, že udržel střelbu na úrovni, která je rozhodně na nadprůměrném levelu oproti ostatním. Sice tedy nezopakuje své umístění z loňské sezony, kde byl ve sprintu v Novém Městě na Moravě 50. ale tenhle dlouhý náročný závod zvládne se ctí, i když tedy celkové umístění 72. místo nebudí nějaký velký respekt, tak si myslím, že je docela příslibem pro další závody. Kromě Sklenárika ostatní dva Slováci na startu bohužel střelecky situaci nezvládli. Michal Šíma 6 a Baloga taky 6 trestných minut. Do cíle dorazil Adam Václavík se 7 trestnými minutami na 80. místě. Dnes se celkem potvrdili papírové předpoklady, a to rozložení sil v českém výběru. Markéta Davidová vyhrála ten úvodní závod. Lucie Charvátová tam předvedla docela solidní výsledek a v závodě mužů nejlépe z Čechů Krčmář 20. na bodech. Čtvrtecký mimo body, ale ne zas tak daleko od nich na 46. místě. Věřme, že ostatní se chytí v těch kratších a jednodušších závodech. Jednodušších na jednu stranu, ale zase prosadit se v nich může být leckdy obtížné, protože tam opravdu už hrají roli detaily a rychlost v běhu se tam měří na desetiny. Tady v úvozovkách stačí zvládnout střelbu. Když to někdy někomu vyjde, tak je z toho pak dobrý výsledek. Vejs dnes Japonec Kobonoki, 9. místo po bezchybné střelbě, nebo Scott Gauss Kanady, 4. po bezchybné střelbě, nebo Bakken z Norska, který je 6. po bezchybné střelbě. No a Legrade samozřejmě 0 na kontě a jasné vítězství.